Slováci predstavili v Londýne odkaz našich vierozvestov. Prvýkrát sa tu totižto stretli zástupcovia katolíckych misií z rôznych krajín. Stretnutie iniciovali práve naši krajania. Na konferenciu prišlo 150 účastníkov. Boli tu zástupcovia Írska, Talianska, Francúzska, Číny, Brazílie či Afriky. Hlavnou témou konferencie boli misie. Účastníci sa zamýšľali nad tým, čo dnes toto slovo znamená a ako môžeme byť misionármi aj v dnešnom svete. Misia? Šíriť posolstvo do sveta, to je asi prvé, čo mi napadne. Keď počujem slovo misia, prvé, čo mi napadne, je priblížiť sa k iným ľuďom. V kontexte kresťanskej misie je to obohatenie ľudí o evanjelium alebo o dobré správy. Tento deň je akoby jeden veľký výlet cez mnoho hraníc. Ako keby sme navštívili Slovensko, potom Čínu, Afriku a mnohé iné krajiny. Je to krásny príklad univerzality. Zistila som, že milujem svoju misiu. Musím ju nechať neustále rásť a vylepšovať moje poslanie. Ako priniesť evanjelium do našich krajín a k našim ľuďom. Obzvlášť cez poslanie misionárov. Milovať ľudí a milovať krajiny. Bez lásky sme ničím. S akciou som veľmi spokojná, dopadla nad očakávania a dúfam, že to podnietie aj diskusiu do budúcnosti, aby sme sa viacej zamýšľali nad tým, ako my môžeme niesť Božie slovo a Krista do celého sveta. Slovenskú katolícku misiu v Londýne duchovne spravuje Tibor Borovský. Požiadavku, aby sa misie ujal, vyslovil jeho diecézny biskup pred 3 rokmi. Dnes v roku svätého Cyrila Metoda to naozaj spätne vnímam ako jedno také poslanie a vyslanie ísť k ľuďom, ktorým netrebalo vytvárať nové písmo, ale bolo treba zachovať ten odkaz a náplň, ktorú dal Kristus, pretože poslal svojich učeníkov do celého sveta a chodte hlásať evanjelium všetkému stvoreniu. Posledné dní možno mi len tak dali zažiť a pocítiť, že evanjelium nemusí byť len história, len to, čo je v Biblii, že to sväté písmo sa naozaj niekedy píše práve v prítomnosti. Vďaka konferencii mohla slovenská misia nadviazať v Londýne živý kontakt s ďalšími zahraničnými misiami.